Ahojte všetci, videjte pri tomto videjku a to bude zasa koleso šťastia ohľadom slizov. Tuto mám jeden, tuto mám druhý. Ja ich dám takto bližšie, aby ste ich obidve videli teda. Budem si ich brať, na stredačku si ich budem brať, ja ten druhý. Tak budeme začínať s fialovým. Posuniem. No a mám tu teda viac tých koles šťastia, mám iba takto, ale mám tu ako ingrediencie, takže začneme ingredienciami, takže začíname týmto slizom. A je to shaving cream, čiže na holenie. Keby to nezačne lepiť, keby to začal lepiť, mám tu teda aktivátory, krém. No, dáme tam trochu krém na holenie. Nechám v takýchto kelímkoch. Teraz ja mám iba ten taký gel, ktorý musíte rozmiešať, takže som si ho takto rozmiešala. Dáme toho tam veľmi veľa, lebo sa bojím, že začne lepiť. Takto a takto veľmi premiešané. Milujem miešanie slizu s hojacou krémou. To je naozaj úžasné, ale dá sa to lepiť, čiže nevadí. My to nejak spravíme. Budem sa pridávať aj farbivá. Rôzne, čiže hops. Mám všade sliz. Mám trošičku aktivátoru. Teraz tam pridávam vlastne prvou. To je v tejto ďalšej a v druhej je vlastne pracipáčok persil, rozliším s druhou. No neviem teda, ktorý pomáha viac. Raz jedno, raz druhé, akože keď to takto robím niečo, tak viac mi pomáha asi ten pervol. Zistila. Asi teda. Persil si myslím, že by to pomohlo ešte lepšie, ale persil bohužiaľ nemám, my kupujeme keď tak iba pervol. A vlastne na tom pervole alebo persile je dobre to, že vlastne on vonia, čiže ten slizom bude voniať potom. Neviem ako jednoducho vymením slizu, čiže po každej ingrediencii tam si budem musieť pridať aktivátor, pretože mám teraz taký sliz, že to zlepia, keď tam niečo pridám. No takže prvý sliz by sme mali, aj prvú ingredienciu, a poďme na druhú. No, druhý sliz a druhú ingredienciu. A bude to zase shaving cream, áno. Áno, je to shaving cream, čiže prvý sliz bude taktiež lepiť. Alebo nie? Áno, ja som tam pred chvíľou pridávala aktivátor. No a ale lepí menej než ten. No, myslím si, že tento až tak ešte nelepí na to, aby som tam musela dať aktivátor. Lepí, ale nie až tak, aby som tam musela dať aktivátor, čiže poďme pokračovať. Teraz budeme pridávať farbivo, temperové. Takže túto vám dám takto blízko, lebo keď to dám ďalej, tak tie farby vidíte úplne inak, než tu sú. A bude to slabomodrá. Takže svetlomodrá do tohto slizu. Tie slzy iba striedam jednoducho. Mám na to a mám aj na to koleso šťastia, že ktorý sliz, ale to sa mi nechce. Ukážem jednu polotočiť.
som išla na striedačku, aby ma nebolo tak neférové, lebo mohla by som 5 kôl sebou vytočiť jeden cez a do druhého by som nepridávala nič. Čiže bezžité moje ruky, ktoré sú krásne, akože naozaj. A inak chcela som vám ešte povedať, že si chodíte pozrieť videjko, ktoré som natáčala a vyšlo pred chvíľou niekedy. A vlastne je to DIY, ako si robiť takýto krásny Galaxy Crate na mobil, Galaxy. A je už aj na mobile a naozaj je pekný a je to doma vyrobené úplne každý z vás, to, čo na to treba určite máte doma. A akorát potrebujem na to čierny kryt, ale to sa dá hoci kde kúpiť. Ja som ho práve akorát mala na mobile a doma, čiže no pridala som tam tú modrú, vyzerá ten súd nejak takto, veľmi sa nezmenil, akorát zmenil, bol fialový aj sivý, ale nevadí. A ideme pridať do druhého slizu. A je to je modrá, toto tu, áno. Je to čierna alebo biela? Je to čierna. Oh. Ja to zrobím tak, že prvé ten krém trošku pervolu. Ja som dohodám čiernu farbu a tak to zamiešam. Ale vidíme, čo sa z toho stane. Ups, tá všetká časť, čierna farba je na stole. Tu, čiže... to neznášam. Inak ľudia, ak chcete, aj by som natočila vlastne vlog z našho Silvestra, ktorý my budeme tráviť v lese, na chate takej. Určite mi píšte do komentárov, či áno alebo nie. Lebo ešte som sa veľmi nerozhodla, či to budem natáčať alebo nie, či to bude celá moja blízka rodina a tak, no, uvidíme, či to budete chcieť. A dúfame, že bude sneh, lebo keď nie, tak tam bude celkom asi nevadí. Dobre, tie slizy už sa dosť podobajú, už skoro rovnaké. Trošku ich takto posunieme, jeden tu, druhý tu, aby ste ich videli a dáme tam ešte nejaké po jednej temper a potom pôjdeme na ingrediencie. Bude to do tohto slizu zelená. Alebo je to konkrétne taká tmavšia zelená, to znamená, ktorá to je. Táto. Že tie slizy budú približne rovnaké. V tejto asi nič nie je, takže to nie je. Ja je ten bere, ale bere sa mi už keď to nebude fialové alebo rúžové, ako to bolo predtým, tak aspoň to je zelené, nie sivé. Ja som sa vám taktiež chcela poďakovať za 10 000 odberateľov, ktorí mi dosiahli. Už ich mám teraz možno aj o pár viac, o trochu viac. Ale bude na to aj špeciálne, teraz momentálne vôbec nestíham a prvé musím natočiť videjka, ktoré už som mala natočiť dávno. Takže špeciál určite bude, ale musíte si chvíľu počkať. Takto. Ideme na ďalšiu farbu, do ďalšieho slivu. A bude to... že by rúžová. Alebo zelená. Nie. Je to zelená. Ale je to tá svetlejšia, ale to je vlastne jedno. No a teraz to poďme na ingrediencie. Vlastne tu mám rôzne farby a pri ingredienciách mám teda mydlo na ruky, telové mlieko alebo hovoricú peru, alebo ešte vodu tam mám. Čiže akože dať na konkrétne na 20 sekúnd do vody.
Čiže a tu už budem muset priniesť, keďže natočím, úplne som zabudla priniesť. Čiže... Hop, hop, hop. A teraz ideme na ingrediencie zase. Nemusím ukazovať až tak blízka. A je to body milk. Nie, nie, je to water. Voda. Takže ideme po vodu.